Vážení občania, dovolte mi, aby som vás informovala o komunitnom pláne sociálnych služieb mesta Žarnovica. V schválenom komunitnom pláne, ktorý máme na roky 2014 až 2020, sme sa zaviazali, že vždy v prvom kvartáli nasledujúceho roka sa vykoná celkové zhodnotenie plnenia komunitného plánu daného roka, spracuje sa správa a táto sa dáva na zastupiteľstvo schváliť. V marci 2016 mestské zastupiteľstvo schválilo spomínanú správu o plnení komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žarnovica. No ale samozrejme predtým ešte predchádzalo vyhodnotenie akčného plánu za rok 2015, kde tento plán vyhodnotení prerokovala aj Komisia sociálnej služby a služieb a bývania pri mestskom zastupiteľstve. S vyhodnotením akčného plánu bola oboznámená aj pracovná skupina pre oblasť sociálnych služieb, ktorej členmi sú zástupcovia mesta, zástupca opatrovateľiek, zástupca zariadenia sociálnych služieb Samaritánka, Denného centra seniorov, Jednota dôchodcov Slovenska, Žarnovická huta a Žarnovica, ďalej zástupca Únie slabozrakých a nevidiacich Slovenska, Rodinné centrum Tekvička a Športový klub Žarnovica. Priame plánované náklady na zabezpečenie aktivít, ktoré boli v akčnom pláne na rok 2015, boli 169 480 eur, z toho rozpočtu mesta bolo 157 640. Skutočné náklady na zabezpečenie akčného plánu boli vo výške 213 451 eur, z toho rozpočtu mesta 190 395, čo je minimálne o 33 000 viac, ako sa pôvodne plánovalo. Z aktivít, ktoré sme zrealizovali v rámci oblasti sociálnych služieb a v rámci tohto plánu na rok 2015, spomeniem napríklad na tretie prechodov prechodcov, iniciovali sme zriadenie prechodu prechodcov na ulici Bystrickej, ďalej to bolo vybudovanie imobilného miesta na ulici Krakovskej pri Cintoríne. Pri Cintoríne sme ďalej zrevitalizovali 22 odstavných plôch pre motorové vozidlá, potom to bola oprava miestnych komunikácií, oprava chodníkov, osadenie lavičiek areály zdravotného strediska, ale aj v meste. Poskytujeme sociálne poradenstvo, zapožičiavame kompenzačné pomôcky. V Žarnovickom mesačníku sú zverejňované rubriky o sociálnych službách. Prispievame na stravovanie dôchodcov, prispievame na prevádzkovanie denného centra seniorov, zamestnávame cez projekty Úradu práce sociálnych vecí a rodiny a mnoho ďalších ešte aktivít. V dnešnej dobe pracujeme na príprave akčného plánu na rok 2016. Základná umelecká škola v spolupráci s mestom Žarnovica s oddelením kultúry, mládeže a športu organizuje prvý ročník celoslovenskej súťažnej prehliadky mládežníckych kapiel základných umeleckých škôl, ktorá sa bude konať tento v piatok 8.4. Začiatok je plánovaný na 9.30, bude to tu v sále kultúrneho domu. Srdečne vás všetkých pozývam, príďte sa pozrieť. Zatiaľ sa nám prihlásilo 14 kapiel z celého Slovenska, takže bude to ozaj veľká udalosť. Na budúci týždeň, 14.4., organizujeme ďalšiu internú prehrávku, interný koncert, ktorý sa bude konať zase tu v základnej umeleckej škole, v sále základnej umeleckej školy o 16.00. Srdečne vás pozývame. V najbližších týždňoch nás čakajú dve významné udalosti na našej škole, a to je zápis do prvého ročníka a druhou udalosťou je vlastne monitor, ktorý sa uskutoční na budúci týždeň. Zápis do prvého ročníka sa uskutoční 5. a 6. apríla od 13. do 16. hodiny. No a náš zápis prebehne už tak ako tradične. Naši žiaci privítajú budúcich našich žiakov rozprávočkou, do ktorej sa budú môcť zapojiť aj títo naši budúci prváci. V budúcom školskom roku plánujeme otvoriť tri prvé triedy a podľa záujmu, pretože už vlastne aj rodičia prijavili záujem, podľa záujmu a teda podľa schopnosti tých detí by sme otvorili buď prípravný ročník pre deti s narušenou komunikačnou schopnosťou, kde máme skúsenosti už a mali sme aj požiadavku zo strany rodičov a informovali sa, že či otvoríme 0. ročník. Čiže podľa zápisu budeme vidieť, či otvoríme podľa počtu žiakov 4 prvé triedy, lebo predpokladáme, že počet tých žiakov, ktorí by sa mohli nám prihlásiť, by bolo okolo 60, alebo otvoríme 3 prvé ročníky, prípravný alebo 0. ročník. No, na zápise sa okrem pani učiteľiek zúčastnia aj naši odborní zamestnanci, keďže zamestnávame školskú psychologičku, špeciálneho školského psychologa a takisto školskú logopedičku. Aj títo odborní zamestnanci sa zúčastnia.
No a vlastne v prípade nejakých problémov, ktoré by sa u detí počas zápisu vyskytli, môžu rodičia konzultovať s týmito odbornými zamestnancami tie problémy. Takže vlastne títo odborní zamestnanci budú poskytovať poradenské služby. No, ďalšia udalosť, ktorá nás čaká na budúci týždeň, a to 6. apríla, je monitor žiakov 9. ročníka. Tento školský rok máme v 9. ročníku 50 žiakov. No a z týchto 50 žiakov bude 24 žiakov robiť monitor elektronickou formou. No a robíme elektronickou formou monitor z toho dôvodu, že naša škola v predchádzajúcom období bola zapojená do projektu elektronického testovania. No a na základe toho zapojenia do tohto projektu sme získali licenciu na 24 počítačov, čiže máme 24 certifikovaných počítačov a preto žiaci, je to orientačne okolo 100 škôl v rámci Slovenska, robia aj elektronickou formou. Podľa tých skúseností, ktoré máme z predchádzajúceho školského roku a vlastne aj z testovania žiakov 5. ročníka, pretože 24 žiakov aj v 5. ročníku elektronicky robilo toto testovanie, tak výsledky tých žiakov v tom elektronickom testovaní sú lepšie, dosahujú tam vyššie percentá ako v testovaní v papierovej forme. Takže papierovou formou sa testovania zúčastní 26 žiakov, z toho máme 4 žiakov so zdravotným znevýhodnením. No, žiak so zdravotným znevýhodnením, sú to žiaci, ktorí sa zaradili do prvej skupiny, tí majú vlastne tú výhodu, alebo vlastne tento postih umožňuje to, že kým žiaci ostatní robia tieto testy v čase 60 minút, títo žiaci majú predĺžený čas na 75 minút, čiže 75 minút robia test zo slovenského jazyka, 75 minút robia test z matematiky. No a vlastne dozor pri týchto žiakov so zdravotným znevýhodnením robí výchovný poradca alebo školský špeciálny pedagóg. Žiakov s takým vážnejším postihnutím na škole nemáme, takže do druhej skupiny, kde je už predĺžený čas, je možnosť spolupráce toho žiaka so špeciálnym pedagógom alebo so školským psychológom. Takýchto žiakov na škole nemáme. Mesto Žarnovica, Mestský úrad v Žarnovici organizuje aj tento rok zber obývneho odpadu od občanov mesta a mestských častí pod názvom Jarné upratovanie. Jarné upratovanie bude najskôr prebiehať v mestských častiach a potom o týždeň v samotnom meste. V mestských častiach bude zber obývneho odpadu prebiehať v dňoch od 8. apríla do 11. apríla. A veľkokapacitné kontajnery budú rozmiestnené následovne. V Žarnovickej húte bude veľkokapacitný kontajner jeden uložený pri autobusovej zastávke a druhý kontajner smerom do Hlbokej pri detských kolotočoch. V Reviskom pod Zámči jeden kontajner bude pri reštaurácii pod Hradom a v Dolnom pod Zámči pri transformátore. V Lukavici budú tiež dve stanovištia. Prvé stanovište bude na priestranstve pri Kaplnke, to je v hornej časti Lukavice, a v dolnej časti Lukavice v blízkosti autobusovej zastávky. Jarné upratovanie v meste Žarnovica bude prebiehať v dňoch 15. apríla až 18. apríla. A harmonogram rozmiestnenia veľkokapacitných kontajnerov je na týchto uliciach. Na ulici Petra Jilemnického je to zelené priestranstvo smerom k materskej škole Petra Jilemnického. Ulica Ľudovita Štúra, je to trojuholník nad výrezom pri zberných nádobách na triedený odpad. A na chodníku pri rodinnom dome sú písne číslo 759. Potom na ulici Novej, taktiež nad výrezom pri rodinnom dome číslo 735. Na ulici Hronskej bude umiestnený kontajner na jej začiatku, na ulici Sandrickej pri SAD, na ulici Dolnej pri bytovom dome súpisné číslo 828, na ulici Mierovej pri bytovom dome číslo 831,
Na ulici Frania Krála bude to jeden kontajner na križovatke k smerom základnej škole a na križovatke pri detskom ihrisku. Na ulici Klakovskej to bude medzi bytovkami súpisné číslo 881 a 882 a vedľa bytovky číslo 876. Na ulici Slobody bude jeden kontajner pri cintoríne a druhý bude na konci ulice za posledným rodinným domom. Na ulici Májovej prvý kontajner bude pri rodinnom dome číslo 290 a druhý na konci ulice. Na ulici Partizánskej bude to priestranstvo pri pohostinstve Black and White. Ďalej na Obráncov mieru bude to je koniec ulice a na ulici Tehalnej. Rada by som ešte chcela upozorniť občanov, ktorí sa do tohto jarného upratovania zapoja, aby do týchto kontajnerov nevhazovali v žiadnom prípade pneumatiky, nakoľko pneumatiky už od 1. januára tohto roka podľa zákona o odpadoch nepatria medzi odpad, čiže už ani mesto nemôže tieto pneumatiky od občanov zbierať. Taktiež, aby do kontajnerov nevhazovali nebezpečný odpad, nakoľko jeho zber sa vykonáva dvakrát do roka. A taktiež, aby nevhadzovali ani drobný stavebný odpad, kde je novinkou aj to, že od 1. januára sa za tento drobný stavebný odpad platí poplatok, čiže ho možno odovzdať vlastne len na zbernom dvore v meste Žarnovica. Čo sa týka biologicky rozložiteľného zeleného odpadu, ako sú konáre, rôzne kríky, tráva, aby sa ukladali vedľa kontajnerov. Väčšie kusy objemného odpadu, napríklad nábytok, by bolo vhodné vlastne rozbiť na menšie časti. Týmto vlastne ešte prosíme občanov, aby udržiavali poriadok okolo veľkokapacitných kontajnerov. No a zároveň za spoluprácu pri jarnom upratovaní vopred všetkým občanom ďakujeme. Vážení občania a diváci televízie Panoráma, dovolujem si vás touto cestou informovať a tým aj pozvať na podujatie, ktoré budú v našom meste v najbližších dňoch. Medzinárodný deň detskej knihy si pripomíname spomienkou na kráľa rozprávok Hansa Christiana Andersena vo štvrtok 7. apríla v čitárni Mestskej knižnice, a to od 8. hodine v hodinových intervaloch. V nedeľu 10. apríla o 16. hodine začne 100-minútový program, a to Kysuckého prameňa z Oščadnice. Vstupné je 8 eur a predpredaj v našej knižnici je už 2 týždne a preto nie som si istý, že či v čase vysielania tohto monitoru ešte budú lístky, ale pokiaľ budú, tak vás radi privítame na tomto podujatí, samozrejme aj keď lístky už nebudú, tak vás radi privítame, len pokiaľ lístky budú, tak sa budú predávať ešte aj v deň predstavenia, ale vtedy bude už vstupné 10 eur. V tomto roku Liga proti rakovine Slovenskej republiky organizuje v poradí už 20. ročník verejnoprospešnej zbierky pod názvom Deň narcisov. Tak ako aj po minulé roky, aj tento raz bude naše mesto spoluorganizátorom a budeme túto zbierku robiť na jednom a tom istom už tradičnom mieste, a to na ulici Májovej pri stánku so zmrzlinou. Podujatie alebo táto zbierka sa bude konať v piatok 15. apríla a v čase približne od 7. do 16. hodiny 30. minúte. Samozrejme, záleží od počasia. No a ešte si vás dovolím pozvať na jedno podujatie, a to je jarná matičná vychádzka, ktorú organizuje miestny odbor Matice Slovenskej v spolupráci s mestom Žarnovica. Táto sa uskutoční hneď na druhý deň, to znamená 16. apríla, s odchodom o 8. hodine 30. minúte spred budovy základnej školy na ulici Frania Krála po trase Popod kamenolom na Ihanovo, Rajčianku, Kalváriu a späť
do Žarnovice na Klakovskú ulicu. Ako už býva dobrým zvykom, tak na tomto podujatí budú z účastníkov piati vylosovaní a odmenení vecnými cenami. Samozrejme, že účasť na tomto podujatí je na vlastné riziko a občerstvenie z vlastných zásob.